Ahoj, ja som Darcy a vítam ťa pri dnešnom videu. Tak, na skúste si písali, že by som mohol natočiť nejaký príbeh alebo niečo z môjho života, niečo zaujímavé alebo viac menej nezaujímavé. Proste niečo, aby ste sa dozvedeli viac o mne, čo tak robím a tak. Tak ma napadla jedna taká story, čo bolo z trošku staršieho obdobia. Nie je to ani, by som povedal, nejaké vtipné alebo niečo špeciálne, proste len tak z môjho života, hej, ako, aj keď je to dosť zaujímavé, by som mohol povedať. No, určite niektorí viete, že som robil tú prácu o templároch z dejepisu, čo myslím mám aj na YouTube. Tie videá, ktoré síce nemajú nejaké vysoký počet zliadnutí, ani možno to tak ľudí nezaujíma. A niektorých to zaujíma, niektorých nie. Dobre, teraz sa nebudem riešiť. Tak sa vrhneme na to. Takže, to asi tak by som nemal začínať. Dobre. Jedného dňa sa váš pán Darcy rozhodol, že sa vyberie do školy. Samozrejme, nechodím tam iba jedného dňa, ale väčšinou každý deň. No a tak, keď som sa vybral do tej školy, tak som stretol moju pani profesorku dejepisu, že na tú moju krásnu prácu, ktorú som samozrejme ešte nemal ani spravenú, hoci už by som mal byť tak v polovičke asi, takže potrebujem rešerš. Samozrejme, pre tých ľudí, ktorí nevedia, čo to je rešerš, je proste prídete tam, dáte im tému, oni vám vlastne zrobia zoznam, kde všetkých literárnych diel, ktoré sa týkajú vlastne danej témy. No tak proste, že mi treba zrobiť nejaký ten rešerš proste na tú moju tému, že by som vedel, že z ktorých knižiek sa mám vyberať a proste, že sa to tak robí, no a čo. No a tak mi povedala, že mám zájsť do knižnice, ísť na bibliografické oddelenie a tam si dať vlastne spraviť ten rešerš. No samozrejme, že ja som v našej knižnici nikdy nebol, no tak som na prsi začal zisťovať, že kde je tá knižnica, tak som sa pýtal pani profesorka, kde je tá vlastne knižnica, a ona, že koľko už tu bývaš a nevieš, kde máme vlastne knižnicu. No tak nič, tak som to nechal tak a potom som sa bol pýtať niekoho iného. Samozrejme, keďže moja orientácia v priestore sa rovná asi na nuku, ktorý je uzavretý v nejakej izolovanom priestore s teplotou minus 200 stupňov Celzia, samozrejme už pod 300 by som nemohol ísť, lebo to by bolo absolútna nula, ale aj k tomu sa to môže prirovnať. Takže proste som si zistil, kde je knižnica, behal som hore dole po námestí, aby som to našiel, nakoniec sa mi to podarilo nájsť. Konečne našiel som knižnicu. To by bolo ešte ten taký jednoduchší prípad. To nevadí, ideme ďalej. Vošiel som do dverí, najprv som otvoril dvere, tak som vošiel. Otvoril som dvere, vojdem dovnútra, pozerám, hore bola tabuľka a že hľadám bibliografické oddelenie. No tak pozerám tam boli napísané prvé poschodie, druhé poschodie, dačo prístavba, dačo oddelenie, také oddelenie, detské knihy, dospelácké knihy, či čo tam proste neviem čo. Takže hľadám bibliografické oddelenie, dačo že druhé poschodie. No tak samozrejme, na ľavej strane boli schody, tak prečo nie, vyleziem hore, ne? Tak som vyliezol hore, prídem tam, pozerám a nič tam nie je. Neviem, pozerám, hľadám, chodím tam hore, nič tam nie je vlastne. Ani knihy tam neboli, bolo tam vlastne nejaké úplne iné obchody, čo s tým vôbec nesúviseli. Tak som sa zase vrátil dole, čumel som na tú tabuľu, rozmýšľal tak a začal som si tak predstaviť, kde to asi môže byť. Prechútral som to tam bola taká malá chodba, hoci kde. Zase som sa vrátil k tej tabuli, pozerám na tú tabuľu. Vyšiel som ešte hore raz po schodoch, hej, či som náhodou nebol už úplne slepý, hej, lebo aj to sa môže niekedy stať takým človekom, ako som ja. Takže som vyšiel zase hore, pozerám tam, zase nič. Zidem dole, pozerám na tú tabuľu. Šumím do neporiadne a tam píšu, že prístavba. A že, jaká prístavba? Hľadám prístavbu, nie? Že čo tu bude stavenisko, alebo nejaký prechod, alebo mám ísť vonku a tam bude taká prístavba. A zrazu pozerám poriadne a veľa tých schodov boli normálne, že na pravej strane, jak steny, bol taký jak otvor. Normálne, že otvor. A to som si vôbec nevšimol, samozrejme. Tak pozerám tam, vošiel som dovnútra, normálne tam bola dlhá chodba, po pravej strane knihy, hej, ako také zasklené, potom tam boli tam iné takéto tie obchodíky, alebo čo to proste, tam bola kopírka a takéto veci. No tak paráda, super, konečne som to našiel, hej, tam už bolo vidno, že to je tá nová prístavba, ne, idem hore, idem tam. Prídem, hľadám bibliografické oddelenie, najprv som išiel dole, tam bol naučné oddelenie, tak nič, tak zase idem hore, vyšiel som hore, no pozerám tam, no a ako tak idem na to bibliografické oddelenie, zrazu pozerám a moja pani profesorka slovenčiny.
No, super, ne, paráda, čo ideš človek si do mesta, stretne pani profesorku slovenčiny, nie? Tak rozmýšľam teraz, či pozdraviť, či nie, samozrejme, vo mne ukvetá slušnosť, ktorú do mňa moji rodičia vbíjali od narodenia, prevládla, a tak som sa pozdravil, že dobrý deň pani profesorka, a ona, že ona sa prišla, že dobrý deň. A teraz tak stojíme, pozeráme na seba, trapné ticho, ne? Teraz je, že no však som sa aj pozrel, no čo teraz, no. A ona taká, že ideš na seminár. A ja, že pozerám, nejaký seminár, čo za seminár, nie? A ona taká, že, a ja taký, že nie, ja tu idem do knižnice, to asi tak som hovoril, na bibliografické oddelenie. Zase také trápne ticho, pozerám na seba, a ona, že no, a potrebuješ niečo odo mňa? A že nie. Iba som tu prišiel do knižnice, že som vás videl, tak som vás iba pozdravil. Asi poznáte taký ten trápny pocit, kúkam ja na ňu, ona pozerá na mňa, hej. No a teraz trápny pocit, ja som normálne ju videl, tak som sa ho pozdravil, neviem, čo je na tom divné. No tak proste som ju pozdravil, no a teraz stojíme na seba a už tak dovidenia, ona, že dovidenia. No tak ona si pošla svojím smerom. Ja som si pošiel svojím, tam boli, na ľavej strane boli také dvere, nie že bibliografické oddelenie, taký veľký nápis, že je vstupový, paráda, našiel som to. Pôjdem dovnútra, do tých dverí, pani profesorka mi ešte predtým povedala, že to bude stať okolo, koľko to hovoril, 2 eurá? To euro. 2 eurá. 2 eurá? Však teraz som stretol pani profesorku slovenčiny, čo som sa aj nespýtal. Dobre, to je jedno. Takže, že to stojí okolo tých 2 eur, tak som vošiel dovnútra, nie? Bola tam taká postaršia pani, počkaj, jak sa to skloňuje? Pani, nedám pani, aj keby to mala pania, tak asi pania, to má byť presne tak. Slovenčina je pol života, tak ako čistota, lebo prvá polka je slovenčina a druhá je čistota. Takže no proste som prišiel tam, nie, tak všetko v poriadku, vošiel som dovnútra, no najprv som zaklopal, tak nie som vošiel dovnútra, nie som barbar, tak som prišiel dovnútra a teda, že ja by som si potreboval, že dobrý deň, potreboval by som si dať vyhotoviť rešerš na tému Templári. Ona, že no tak dobre, to bude stať 2 eurá, či 2 eurá? To je jedno, no proste to bude stať 2 eurá a potrebujem váš preukaz. A ja sa pozerám, preukaz, čo sa preukaz? Jaký preukaz? Čo tu odo mňa pýtajú, nie som CIA Miami alebo niečo také, že by som tu ukazoval preukazy svoje, že idem niekoho zatknúť alebo čo. Ja že preukaz, a potom mi docvaklo, aha, asi čitateľský preukaz. A ja že nemám čitateľský preukaz. Ona, že áno, tak to musíte ísť dole na naše naučné oddelenie alebo niekde inde. No proste tam, kde sú knihy, a tam si dať vyhotoviť preukaz. A ja že joj, no tak že by som myslel trošku dopredu. A že a čo na to potrebujem? No tak na to budete potrebovať, to stojí tuším okolo nejakých 5 eur. No tak ja že dobre, no tak keď to stojí 5 eur, zase peniaze odo mňa všade pýtajú a už nemám kde dávať tie peniaze. No tak som mohla, no tak nič 5 eur som nemal, tak som odišiel z tamade, že dovidenia, poďakoval som sa a pošiel som domov, samozrejme. No o pár dní neskôr, alebo neviem koľko to bolo, keď som mal zase čas, tak som sa tam vrátil, že pôjdem tam dole, nie, na to oddelenie. Som tam prišiel, pozeral som náhodou, že by som nevyužil do nejakých divných dverí ku nejakému vysokému úradníkovi, alebo že by som nevošiel do dverí neviem komu, tak proste som sa najprv pozeral, že či dobre to tam je, to je tá knižnica, presne tam, že tam vôjde. Tak som otvoril dvere, taká veľká miestnosť, a na konci miestnosti boli 2 stoly a za ním bol taký ujo s takými okuliarmi a tak na mňa pozeral, že čo chcem. A tak som prišiel takým opatrnou chôdzou, hej ako, že nechcem robiť problémy alebo niečo také. Som prišiel ku nemu, že dobrý deň, ja si potrebujem urobiť ten čitateľský preukaz. A on, že dobre, bude to stáť tých 5 eur a potrebujem váš občiansky preukaz. A že občianku? On, že áno, potrebujem váš občiansky preukaz. A že no tak super, no.
parazina. No tak som povedal, že bohužiaľ, ale ja tu svoju občianku nemám, takže prídem zase neskôr, tak fakt paráda, hej, ako medzi knižnicou a môjim domom je dosť pár tých kilometrov, a keďže som momentálne nemal nejaký špeciálny dopravný prostriedok, napríklad Tardisk alebo niečo také, čím by som sa tam mohol dostať, tak som bohužiaľ musel ísť na pešo. No tak paráda, super, všetko v porádku. Prišiel som domov, zobral som potom, o pár dní neskôr som prišiel tam. Takže, dobrý deň, tak mám tu tých 5 €, mám občiansky preukaz, nie, on ma tak poznal, hej, už tak dáme osmieval zo srandy, hej, ako, no tak proste som tak prišiel, ne, že to bolo. Tak mi dal vyhotoviť ten môj čitateľský preukaz, nie, parazina, mám čitateľský preukaz, konečne budem môcť spraviť ten rešerš. No tak som vyšiel hore, nie, prišiel som tam, no a že, dobrý deň, mám 2 €, mám čitateľský preukaz, potrebujem si dať vyhotoviť rešerš na tému Templári, nie. A takže pohode, všetko. Tu mi napíšte vašu e-mailovú adresu, my vám vlastne ten rešerš potom zašleme na tú e-mailovú adresu. No takže pohodka, ok, tak som jej tam napísal, hej, keďže ja mám trošku komplikovanú e-mailovú adresu, že by sa náhodou nepomýlila, tak som jej tam zdôraznil, hej, že tam mám, že to je tak, ako to má byť, hej, ako všetko v poriadku. No tak dobre, no tak som jej dal všetko v pohode a som pošiel domov, že kedy mi ten e-mail príde. Tak po takom týždni, alebo 2, alebo neviem koľko, som čakal, že mi ten e-mail príde. Ale bohužiaľ mi ten e-mail neprišiel. Čo nebolo v môjom prípade vôbec prekvapujúce, keďže mne sa vždycky niečo pokazí. Samozrejme, tak čo mi iné ostávalo, než sa zase vydať na dlhú a strastiplnú cestu do našej krásnej knižnice a pozrieť sa a zase sa ísť tam porozprávať s tou paniou o tom, že prečo mi ten e-mail neprišiel. A tak som prišiel tam, nie, že dobrý deň, že váš e-mail mi neprišiel, neviem, možno sa stala nejaká chyba v e-maili, keď ste prepisovali, lebo ja mám e-mail dosť zložitý alebo niečo také. Ona, že ale to je toto, nie, že ja som to posielala, že vám to pošlem ešte raz, no tak a rada by som vám to vytlačila, ale bohužiaľ naša kopírka sa pokazila, či vlastne tlačiareň, to je jedno, to bola kopírka s tlačiarňou. No super, ešte aj kopírka s tlačiarňou je pokazaná, takže už to ani nemôžem vytlačiť, keď mi to nepôjde poslať. Parazina, všetko v porádku. No tak nič, no tak som prišiel domov, že zase si počkám na ten e-mail a pozerám na ten mail, či jak sa to volá, no proste pozerám, či mi to náhodou nehodilo jak spam. Nie, teraz mi to docvaklo. Čuknem do zložky spamovej, chytím sa zatiaľ, pozerám 2 e-maily, knižnica, v obidvoch rešerš, každý na 16 strán, či koľko to bolo, proste literatúry na 16 strán, hej, ako od tých templárov, ne. Super, no paráda, ja som sa tam zase hnal naspäť a náš krásny Google mi to hodil ako spam a mi to prišlo od knižnice. Neviem, možno knižnice ako spamujú tak bežne všade, hej, ako neviem, ale tento raz to bol fakt krásny ťah Google. Congratulations. Dobre, to nevadí. No proste mi to hodilo jak tam, no tak som bol konečne rád, že mám ten rešerš, všetko v porádku. No tak som si ten rešerš krásne zobral, som sa vytlačil, jedna strana to nebolo vôbec malo, samozrejme, že som si všetky tie diel prečítal, aby som vedel, že čo idem hľadať. Samozrejme, že nie. No tak, ako pozerám, tak a ja som si to vlastne prečítal, no a potom som išiel s tým zase do školy za mojou pani profesorkou, že už ten rešerš mám, je všetko v porádku, no tak ona povedala, že chod si pohľadať nejaké tie knižky alebo niečo také na to, no tak to by som mohol dať už do ďalšej epizódy, lebo pozerám, že má to 14:32, keď náhodou, tak tento príbeh dokončím, ale dúfam, že dokončím, keďže je tu asi moc dlhé na to, aby ste to pozerali do konca. Dobre, no tak vidíme sa neskôr pri nejakom ďalšom videu. Malo by to byť toto. Neviem, či to nevydám naraz, lebo ťažko sa hovorí príbeh z jednej strany do druhej strany a naspäť a tak proste. A je to blbé, keď to bude iba v jednom videu. Tak, majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu. Lajkujte, odoberajte, choďte na nás, píšte mi otázky. Ja rád budem, keď tam uvidím nejakú tému, ktorú by som mohol natočiť presne pre vás. A vidíme sa pri ďalšom dieli. Tak čau.